Stále opakovala, že ju naháňa démon. Hauptmanová jej dala dávku levopromazínu, ale zatiaľ sa neprebrala. Mal som ju priviesť už včera, keď mi hovorila, že má strach. Nemal som to zľahčovať. Asi má halucinácie. Čo si, to si nemôžeš dávať za vinu. Navyše, my ju tu dáme dokopy. Easy peasy. Nehovorila doktorka, ako dlho si ju tu chce nechať? Aspoň 2 týždne. Ak pri nej treba byť, rád sa s tebou budem striedať. Ježiš, to by si bol zlatý, lebo si potrebujem odskočiť do bufetu. Vrátim sa. Prepáč mi to, Linda. Ahoj. Jurko. Hej, hej, ako sa cítiš? Ja neviem. Neviem, kde som. Si v nemocnici. Budeš v poriadku, neboj sa. Ne, nenájde ma tu. Kto? No, René. René. Tvoj frajer? On nie je môj frajer, on je môj démon, vieš ja. Dobre, nenájde ťa tu nikto. Ja, aj Rádko, aj doktorka Vilma sa o to postaráme. Dobre? Dobré ráno, princezna. Čo máme na západe? Prídem ťa po službe vystriedať. Dohoda.